Je tu ďalší z série Code Combat Junior. Čaká ma tu level číslo 96, majstre slučiek. Slučka to je cyklus. Takže musíme zničiť tieto tri demičky, pozabíjať tieto vášky. Takže späť. Takže najskôr pôjdeme nahor, mimo cyklu. Jeden, budeme tu a teraz cyklus. 1, 2, 3. Malo by to byť opakovať 3 krát. Môžeme si to zdialiť, takže opakovať, for, trojka. Budem tu nahor, pôjdem dvakrát doprava. Musí to byť to odsadenie, odsadenie mi určuje, čo sa opakuje. Pôjdem nahor, zoberiem ten diamant. Potom pôjdem dvakrát nadol, aby som zobral tento diamant. Nadol, dvakrát a ešte sa vrátim tu do stredu, pretože cez túto dieru neprejdem. Takže up, jedenkrát, takže som tu, zopakujem to trikrát, skončím tu jedenkrát doprava po skončení cyklu, takže už to dám sem bez toho odsadenia. Som tu. A teraz koľko raz ísť nadol? 1, 2, 3, 4, 5, 6. To bude tiež mimo cyklu. Takže nadol 6 krát. No a zopakujem si to opäť 3 krát. Nebude to vnorený cyklus, bude to obyčajný cyklus, preto ideme od začiatku. Som tu, tak udriem doprava, takže toto zmeníme na úder. Doprava. Keď to zničíme, tak sa presunieme 1, 2, 2 doľava. Left, 2. Tým sa dostaneme sem, vystrelíme 4 krát nahor. To môžeme dať do vnoreného cyklu. Takže začíname odtadiaľto. Takže 4 krát a vystreliť nahor. Takže toto zmeníme na strelu nahor. No a potom to budeme opakovať. Vnorený cyklus. To nám určuje to odsadenie. Vyskúšame si to. Máme tam chybu, tu chýba to. Spustím to ešte raz. 1, 2, 3. Počka, dúfam, že to mám dobre, no vidíme. Takže ideme nadol, takže tá šeska je v poriadku. Ale to udieranie nejako nepasuje. Keď zíde dole, tak píše, že nemá na čo udrieť. To znamená, že sa treba ešte presunúť doľava. Takže ešte pred tým úderom presun doľava. O jedno. Udriem. A potom tuto možno, že bude jedna. Uvidíme. A takže bude to o dva. Alebo že by som ešte ten presun dal na zlé miesto. Teraz to vyskúšame. Nie. Už len problém s tým, tak keď dojdem sem, prečo nemôže hneď udrieť? Jaj, ja som dal úder doprava. Má to byť úder doľava. Školácka chyba. Teraz to vyskúšame.
teraz to vyzerá byť dobre. Takže naskôr ideme tento cyklus. 1, 3, 4, 5, 6 a ešte raz to zopakujem. Teraz jednorazový príkaz a cyklus s noreným cyklom. Tak. Ten norený cyklus nám umožňuje strelanie, rozbíjanie. Opäť sme v tom norenom cykle. Prechádzame do toho hlavného cyklu nadradeného.